Vybitý! Telesná výchova je asi najobľúbenejší predmet na škole pre väčšinu žiakov. Hrajte športy, niekedy ste vonku, pohybujete sa. Je to super. Lenže ak ste ako ja a nie si veľmi športovo nadaný, nevždy bude telesná výchova tak super. Asi za to môžem sám, že som športové drevo, keďže väčšinu dňa iba presedím pred počítačom a preto som vždy neznášal, keď sme museli bežať beh na 1 km. Vždy som skončil jeden z posledných a na konci som bol absolútne zničený. Slabota. Aj moja 85-ročná mama beží lepšie ako ty. Štvorka. A nevalaj sa mi tu po zemi. Na druhú stranu moja najobľúbenejšia aktivita bolo hranie florbalu. Ale väčšinou sme nehrávali to, čo sme chceli, ale to, čo sme mali hrať podľa rozvrhu. Asi pol roka v kuse sme furt hrali volejbal. Teraz už si volejbal rád zahrám, ale na základnej škole som ho veľmi rád nemal. Kvôli tomu, že mi to veľmi nešlo. Na začiatku musíte podať loptu, to znamená, že v jednej ruke držíte loptu a druhou do nej buchnete a lopta musí ísť cez sieť. A proste mi to nikdy nešlo. Vždycky to letelo doľava, alebo doprava, alebo to niekedy nepreletelo ani cez sieť. Takže bol som v tom zlý a všetci to vedeli, takže keď sme sa vyberali do tímov, tak vždycky ma vyberali ako jedného z posledných. Vy si ho zoberte. Nie, vy si ho zoberte. Vy si ho zoberte. Nie, my ho nechceme, vy si ho zoberte. Nie, vy si ho zoberte. Nie. Tak a hra začala. Na začiatku mi to celkom išlo dobre, aj môjmu týmu. A hra pokračovala, hrali sme, až nastal bod, kedy som musel ísť ja podávať. No a bolo to veľmi zlé, keďže už sme nemohli stratiť ani jeden bod, keďže sme prehrávali. Vo volejbale sa hrá iba do 25 bodov a my už sme ich dostali 24. Takže teraz bolo veľmi dôležité, aby som podal. Tak som sa pripravil, dal som sa do pozície, zameral som sa na cieľ, pripravil som sa a nedal som to. Neviem, čo mám na to povedať, proste som minul. Neprešlo to cez sieť. Takže bolo to veľmi zlé. To bola ale tesná hra. Čakalani. No nič sa nedalo robiť. Ale aspoň sme sa pri tom dobre zabavili. Tak sa majte a ja si idem kúpiť 10, lebo som vyhľadol. Čaute. Všetko raz skončí a jedno krásne ráno skončilo aj moje utrpenie a konečne sme prestali hrať volejbal a mohli sme sa posunúť aktivity, ktorých som bol aspoň trošku lepší. Vec sa má tak, že mám dlhé končatiny. A preto mi idú aktivity, kde túto výhodu môžem využiť. To je ako napríklad šplhanie na lano, skok do diaľky alebo beh na krátku vzdialenosť. Je veľmi dôležité to slovičko krátku, keďže moja kondička je vážne strašná, ale na veľmi krátky čas viem vybudovať celkom dobrú rýchlosť. Väčšina športov mi nejde a hru väčšinou pokazím ako zachránim, ale keď už to vyzeralo rád, že ideme prehrať, tak som práve ja ten, ktorý podržal tým a zachránil hru. Boli sme rozdelení do 2 tímov a hrali sme štafetu, to znamená, že jeden z tímov musí ísť úplne nakoniec celocvične, chytiť sa steny, vrátiť sa, podať ruku a potom druhý môže pokračovať. A takto sa musia prestriedať všetci. A ja som šiel úplne ako posledný, takže som musel počkať na všetkých. No a druhý tým bol rýchlejší a stihli sa úplne všetci prestriedať, takže situácia nastala taká, že ja som ešte iba čakal a ten druhý môj akoby súper už vyrazil, takže mal náskok. A ja som ho musel dobehnúť. Tak mi podali ruku a vybehol som. A bežal som, nevidel som, nič som nevnímal, iba som sa zameral na cieľ a zakopol som oženievku. ale nie, žartujem. Bežal som a nakoniec som ho predbehol, takže to bol skvelý pocit. Konečne som zachránil môj tým a nie iba to pokazil, takže bolo to skvelé. Ako reálne to zase nič neznamenalo, ale tak to bol úplne skvelý pocit.